Skúsili ste v poslednej dobe vložiť CD alebo DVD do svojho notebooku? Držím vám palce, pretože dnešné notebooky už v podstate nemajú zabudované mechaniky na CD alebo DVD. Kedysi ich mal každý, bola to úplne bežná vec, ale teraz, ak si chcete pozrieť DVD, musíte hľadať iné riešenie. Tak sa pozrite na toto, čo som si práve kúpil. Je to externá prehrávačka CD/DVD. A jej káblové riešenie je skutočne skvelé. Pozrite sa na zadnú stranu, kábel je priamo integrovaný v zariadení. Podporuje bežné USB aj USB-C rozhranie, takže ho môžete použiť bez ohľadu na to, aký port máte. A nie len, že prehráva CD a DVD, ale má aj USB port na prenos dát, čítačku pamäťových kariet a dokonca aj ďalší USB port. Môžete ho použiť aj na nabíjanie svojich zariadení, ukážem vám, ako dobre to funguje. Stačí ho pripojiť k počítaču, nie je potrebná žiadna inštalácia softvéru. Stlačte tlačidlo napájania a budete mať pocit, že ste sa vrátili do roku 1997. Toto je vaša prehrávačka CD/DVD, príďte sa na ňu pozrieť. Sú skutočne veľmi praktické.